Úvod. Premýšľal si niekedy nad tým, prečo si v obchode kúpiš presne tie čipsy, ktoré si pôvodne vôbec nechcel? Tvoja hlava totiž robí rozhodnutia skôr, než si to stihneš uvedomiť. Ahoj, ja som Kapsule psychológie. Dnes zistíš, ako ťa tajne riadi tvoja vlastná myseľ. Kapitola 1. Čo je to vedomie? A prečo zachytí len zlomok toho, čo sa okolo teba deje? Predstav si, že tvoja myseľ má dve časti. Vedomie je tá menšia časť, ktorú aktívne ovládaš a vnímaš práve teraz. Cez vedomie premýšľaš, keď počítaš príklad z matematiky alebo keď zámerne vyberáš slová pri rozhovore s učiteľom. Táto časť hlavy si vyžaduje veľa energie a dokáže sa sústrediť len na jednu vec. Keď napríklad píšeš správu na mobile, nevnímaš text pesničky, ktorá ti hrá v slúchadlách. Vedomie spracováva iba tie informácie, na ktoré priamo namieríš svoju pozornosť. Všetko ostatné padá do hĺbšej vrstvy, o ktorej ani netušíš. Kapitola 2. Ako funguje podvedomie a prečo ovláda tvoje každodenné automatické správanie? Podvedomie je obrovský skrytý archív, ktorý beží nepretržite na pozadí. Funguje ako autopilot v lietadle. Keď kráčaš domov zo školy, nemusíš pri každom kroku premýšľať, ktorú nohu máš posunúť dopredu. Tvoje podvedomie to riadi za teba. Ukladá všetky tvoje zážitky, zvyky a naučené reakcie od narodenia. Ak ťa v detstve pohrízol pes, tvoje podvedomie pri pohľade na psa okamžite spustí strach. Vedomie ešte nestihlo psa ani poriadne poobzerať, no tvoje telo už vďaka podvedomiu stuhlo a pripravilo sa na útek. Kapitola 3. Ktorá časť tvojej mysle vyhráva boj o to, ako sa nakoniec rozhodneš? Psychológovia zistili, že podvedomie riadi až 95% nášho správania. Známy vedec Benjamin Libet robil experiment, kde ľudia mali stlačiť tlačidlo. Stroje ukázali, že mozog sa rozhodol stlačiť tlačidlo pol sekundy predtým, než si to človek vôbec uvedomil. Znamená to, že tvoje podvedomie urobí rozhodnutie skôr, než ho tvoje vedomie schváli. Keď máš zlú náladu a ani nevieš prečo, tvoje podvedomie pravdepodobne zachytilo nejakú vôňu alebo zvuk, ktorý ti pripomenul nepríjemný zážitok z minulosti. Kapitola 4. Ako môžeš prinútiť svoje podvedomie, aby ti pomáhalo dosahovať tvoje ciele? Musíš začať vedome kontrolovať to, čím krmíš svoju myseľ pred spaním. Tvoj mozog totiž spracováva posledné myšlienky celú noc. Namiesto pozerania videí so strašidelným obsahom si v hlave predstavuj, ako úspešne zvládneš zajtrajšiu ťažkú skúšku. Týmto spôsobom naprogramuješ autopilota v hlave na úspech. Keď príde stresujúca situácia, tvoje telo zareaguje oveľa pokojnejšie. Napíš do komentárov, či niekedy urobíš niečo úplne automaticky bez premýšľania. Odporúčanie. Ak chceš spoznať skryté mechanizmy svojej mysle, prečítaj si knihu Myslenie rýchle a pomalé. Napísal ju držiteľ Nobelovej ceny Daniel Kahneman. Dozvieš sa v nej, ako tvoj mozog neustále klame sám seba a prečo často veríš úplným nezmyslom. Táto kniha ti ukáže, ako odhaliť chyby vo vlastnom uvažovaní a pomôže ti robiť oveľa lepšie rozhodnutia v živote. Záver. Ďakujem ti za sledovanie dnešného videa. Ak sa ti táto téma páčila, hoď na video srdiečko a napíš mi svoj názor dole do komentárov. Uvidíme sa v ďalšej kapsule.